Kováč. Kováč našiel v pokutovom území Rehuša. Milan Rehuš 2-0! Tak sa nám úlohy vymenili a Maťaš Kováč tentokrát vysunul Milana Rehuša. Obaja hráči s bilanciou 1+1 a Rehuš to ľavačkou trafil parádne. Lopta zastavila obočnú sieť. Ešte tam bude Enel Soares, ktorý si potrebuje loptu skrotiť a nebezpečne páli. Trenčín vyhráva na konci 5. minúty na tehelnom poli 1-0. Návrat ako hrom pre tohto muža. Enel Soares, Kapverďan, bol veľmi platný a bolo ho vidieť aj proti Podbrezovej. Na druhej strane Schiller a Lampret už na dostrel brány a gól! Nádherný gól Reného Rantušu Lamprechta, jeho druhý zásah v tejto sezóne v druhom zápase za Podbrezovú. Naozaj veľké šťastie, že Begala je v poriadku. Regáli teraz vracia loptu na zadnú žrť a ten vytúžený 8. ligový gól v tejto sezóne Martina Regálio prichádza. A Karate Cup následne tiež. Regáli neostal nič dlžný svojej gólovej oslave a spoluhráčov vyháňa na poliacu čiaru, pretože Tatranu sa remíza máli. Teraz ide Slovan dopredu zase s dobrým počtom hráčov. Marcelli! Petičkou 4-0!